Takže, čus ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát je to z hry Don't Starve, alebo tak nejak sa to volá. Neviem, nejsem si teraz 100% istý. Je to niečo jak Minecraft, dá sa to tak povedať. A je to hardcore, ako keby ste boli v Minecrafte. Proti raz zomrete a celý svet sa vám vymáže, môžete ísť odznovu. A budem to hrať až dovtedy, dokým nechcipnem. Pokúsim sa nechcipnúť v prvom dieli. Budem to hrať na viac dielov. A pustíme sa do toho. Play. Hral som to už, takže viem niečo už o tom. Toto je zatiaľ iba beta verzia, ale budete tu mať ešte viac ľudí. Zatiaľ si musíme dať iba tohto. Gentleman Scientist. To je ale beta verzia, takže preto tu mám asi iba jedného, alebo sa mi to počasie unlockne, neviem. Takže generuje samý svet. Je to taká divná hra, ale podľa mňa pre mňa príde zábavná. Mne prejde tak zábavná, tak. Chuj. No, rob. Tak. No. No, okej. Tak. Tak. Nevyzeráš moc dobre. Mal by si niečo nájsť, nejaké jedlo na noc miesto, také niečo. Takže pick up grass. Keď tu takto zbierate trávu a takéto blbosti. Jak vidíte, tu máme akoby crafting table, workbench. Si craftíte veci a tak. A nemôžete, príklad strom, nemôžete nič rukou, musíte si vyrobiť na tú sekerku. Craftíme sekiru. Tak. Vidíte, tu si môžeme dať niečo na hlavu, tu je na hruď, tu máme do ruky. A musíte klikať na to, alebo proste iba držať, ale pre mňa príde rýchlejšie, keď na to klikáte, aby ste niečo zničili. Ten čo vyzerá šiška, to s tým zásadíme strom. Tam vidíme králikov. Aj to je zdroj jedla, ale je tu zdroj jedla aj mrkva a... Sakra, prepaďte. Zdroj mrkva. Tieto... Teraz mi vypadol názov, tu bolo... Jak by povedali Češi, je borúvky. Tu máme ináč hľadať jedlo a tu proste... Takže deň... Stmievanie a noc, nepríde noc, taká noc je taká strašne krátka a musíte si vytvoriť, no dá sa to tak povedať, že vytvoriť ohnisko, aby vás nezožerali príšery a tak. Vidíte, tam už je mrkva. Dajú sa v tom ohnisku, si môžete upiecť niečo, tak? A mali sme si spraviť backpack. Ja si chcem spraviť past. Neviem teraz ešte spraviť. Aha, 8 toho. Spraviť. Tak, môžeme si ju vykraftiť. Vykraftíme si ju. Tak. Nech nás neuvidí. Tak. Jo, chytili sme ho. Tak klikaním šipkou. Vidím, že aj VSD sa dá. Takže máme tu králičie masko. A vidíte, tu sa nám aj opotrebovávajú veci.
A máme ťa. Nemám? Taká vyzerá to tak, že ma ide ich vždycky chytiť. Jo. No, ty šulín. A ináč, keď to bude mať docela dobrý ohlas, tak aj keď chcípnem, tak že ešte párkrát si to zahrám. Takže ak je to séria a epizóda, tak tam príklad, že chcípnem, tak dám séria 2, epizóda 1, alebo tak. Ešte si idem pre trávičku. Ináč tu máte mapu, kde ste boli a tak. Dá sa to zakúpiť aj na Steame. Podľa mňa to je dobrá hra. Ja už tam mám sekeru. Vytvorím si lopatu. Lopatou môžeme si vykopať toto. Toto už rovno zasadíme a toto sú tie. Nemám sekeru. Jak vidíte, už to nám stmieva. Ale sme docela dosť ľah. Chvíľu len, alebo tak, tu to niekde, tak. A máme ohnisko. Lia. Teraz nemôžu na nás príšery a nechcipneme. No proste keď nevykraftíte si to ohnisko, keď je noc, tak už, tak ste v riti. To není, no je tam možno nejaká šanca prežiť, ale fakt, že minimálna, by som povedal. Vytvorím si tú taštičku, backpack, takže toto masko si uvaríme. Vyzerá tak polívka. Zasadíme, tak a je noc. Drevom si akože rozšírite ten plameň. Hoci kde to rozdám. Tak. Žabku si odložíme toto. Ne, dropuj to. Tu máme peknú taštičku. Aha, i s týmto si to zväčšujeme. Čo to bolo? Koľko máme hlad? No, sme dosť hladní. Dáme mu polívku. Koľko pridala? Máme 53. Dosť. Ešte tu máme mrkvu. Vyzerá hovno. Neviem, síce zase taďal to zobereme. Zlato. Čo je toto? Pusty. Shooter viem nájsť aj toto. To je na probléma. Čo budem robiť? Ja už začína tak deň. Keď dá sa zobrať to hnízko preč. Aj ten musí to byť malý. To je koľko natočia?
minút iba. Tuto by som sa chcel aj zabývať, no, mám tu už ohnisko, nechci sa mi ho zrobiť znova, aj tu mám zasadené veľa vecí, ale jak ja seba poznám, tak ja zablúdim a môže mi dariť. To som niečo nedostal. Tak. Flint. Ja budem muset nájsť jaký šuter. Ja mám ešte nakrompať. Vidím si jedného králíka. Neviem, kde to mňa nezasadí, ale... Videl som ho? Jo. Ja tu je šutrák. Ja mám krompáč. Darite! To mi nedali. Ja kolečkom si to zväčšujem. Je to dobré. By ma zaujímalo. Ešte tu není žiadny flint. A tu mám vlastne tiež šutre a všetko. Mrkva. Lepindaj. Zvuky kokos. By som ťa za vajca. Nie aj po tej špičke, možno nájdeme niečo. Možno aj nejaký flint. Vykopeme si drevo. Máme ho tak málo. A keď začne zase noc, tak to už ukončím. Bože, ako som zlakol. Už to je... Ako to som ešte nevidel. Na druhý ostrov, alebo čo? NCD. Ty koňa. Ty vole. Ma zajímalo, kde sme sa ty vole dostali. Šajze! Žiaden flint. Tak toto radšej srať nebudem, lebo tam sú do mňa vyskočia pavúci. To som sa zlakol. To skoro posral. Zajímavé, kde som sa tu dostal. Poď tam, suka. Fuj.
Ako žiaden flint, to si zo mňa dělá to si zo mňa robíte prču. Saving. Ok, vytvorím si ohnisko. Tak a pre tento diel by som sa s vami rozlúčil a pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezabudnite zanechať like, po prípade odber a vidíme sa u nejakých ďalších dielov. Okay. Čaute.